Takže čaute, vítam vás pri novom videu. V tomto videu si zahráme Fortnite. A dlho video nebolo, takže ja to nebudem zdržovať a môžeme sa vrhnúť na to. Wow. Tá loď sa zväčšila, alebo nie? Asi sa mi to iba zdá, ale samozrejme my padáme na moju obľúbenú lokáciu, takže ideme teda tam. Pokiaľ. Pam. Wow, kamo. Poď, bež. Rýchlo, kamo. To bola veľmi krátka hra teda. OK, druhý pokus. Teraz by sme mohli padnúť hneď tuto, bo toto je tá secret jaskinka. Oh yes. Rýchlo. Kamo, nie dole. Hore. Brako. Ani ja som sa aj trafil, výborne, mŕtvý. Dole jeden. Ešte musím nájsť jedného capka, ktorý neviem kde je. Už sa spavní meče? Kámo. Tak, toto neviem, jak som dal, kamo, ja sa musím nahýliť aute. Blízko je toto kamenný meč, ale neviem, či to chcem risknúť. Ako? Lebo tam asi bude ten cápek práve. Výborne. Práve odtiaľ vyšiel ten cápek, ktorý išiel po mne predtým. Výborne. Choď si radšej po tom druhom cápkovi, kámo. To je také hard nakedy. Ty vole, ale ja sa musím niekde naučiť, lebo toto nie je kľud na tejto mape. To normálne je úplne ťažké. Kámo. Tu musí nájsť nejaký... To sa obstajal, lebo to cápce môže byť na každej strane. Ja sa radšej dám ešte aj tieto bandáže, aby som bol v totálnom bezpečí, no. OK. Bráško Shield Breaker Amp. Pre istotu zoberiem, keď mám to... No tak už nemám miesto. Radšej zoberiem toto. Je to dobré na lode, ale radšej nájdem nejaký dobrý meč. Ale to by som vlastne musel nejaký nájsť a dostať sa do bezpečia. Samozrejme máme proti sebe. Proti nám 48 cápkov. No nevadí, ale... Musíme nájsť nejaké bezpečné miesto. Kámo, nie je to, dúfam, že ten, čo má ten kamenný meč. Že nie. Že to nie je ten ceč. Vyzerá jak nejaký boťak, alebo sa iba robí. Kámo, to sa mi nezdá, že on je boťak. What the hell? A dosť. Bráško. Aj. Bráško, ak chceš robiť, že si boťák, tak to trošku sa aspoň sa to nauč robiť sa, že si boťák. To nie je takto, to si robil, že si... Bráško, mňa neoklameš. Lebo kámo, ja nechápem. Buď, ty vole. Výborne. Fajty, kámo, ja iba mám také šťastie niekedy. Moje najväčšie šťastie, že čo najviac chcem je, že narazím na samých boťákov. Ale samozrejme, ja keď to hrám každý deň, tak no, nie furt každý deň, hej, zase toľko nie. Tak, jasné, že tu mám, ale aj tak. Tých. Proste, nie. Samých tryharderov, pozerajte, takto sa to robí. Okienková Videogame Expert technika. Strája niekto po mne? Dva. Kámo, normálne, že Mission Impossible prestrelka, kámo, normálne. No tak aj keď to... Už to je prestrelka, ešte mi aj gumy praskli, výborne. Totálna prestrelka. Rýchlo, za ten kopec, rýchlo. Kamu, prosím, nesmiem zomrieť.
Kámo, kde je to? Nevadí. Nové auto, kámo, toto už dám takto sem. OK. Preč? Bon voyage. Yes. GG. Nie, jak som sobotu nahrávanie, tak kámo, cápci tu idú hneď za mnou. Nevadí. Samozrejme, pokúsime sa to nejak dať. Už sa nedá nič robiť, ak to prehráme, ale samozrejme. Kámo. Ty vole, tak toto bol rozsek. Tuto blízko je fialový meč, ale radšej som mal ísť po ten modrý, no. Lebo ten fialový si myslím akože ničomu, ja neviem ako hrávate ho. Napíšte mi do komentárov, čo niekto nahrávate, lebo ako ja ho asi nehrávam. A nikdy som ani nehral tam. Raz som ho vyskúšal, ale kámo. Najprv sa mi zdalo, že ho zlepšili, ale potom som si spomenul, že vlastne on je furt iba ten. Proste furt taký istý. A blízko je kamenný, ten je ultra dobrý, takže. Tak. Idem sa pozrieť, že či... Počkaj, ideme. Povedz tuto na tomto kopci, ale už tu samozrejme počujete fighty, takže... Asi nám ho už čorknú, ty zmizni. Som ho dobre prešiel. No, jasne. Poď, tuto takto zastaň. A... Na blízko dáme. Embrace your enemy. Ono je cool, že oni dali, že keď tam ideš a keď odtiaľ idete preč, tak ono vám to nič toto. Nemôžu vám capci samozrejme vám budem ukázať, ako to využiť. Pozerajte, takto zoberiete auto aj celé a bum. Auto je reálne. Poď Paul. No poď Paul. Poď. No poď, veď neboj sa. Veď strieľaj, poď. Veď neboj sa, poď. Opa. Ty vole. A jo, tu je nejaká cesta. Takže ideme sa pozrieť. Ja by som sa s tým mal dostať, no jasné. Ja som zabudol, že na buildy logická vec. No jasne, ideme. Ty vole. Kámo, ale dobre ma to tu udrží. Otočiť. Drift. Jasné, prezecť. Prezačenie na rýchlo. A ideme tam samozrejme. Nie, oni dali, že teraz Stormtroopera, wow. Tuto, lebo ja mám klona práve, že? A oni dali aj prezečenie, že klona. A ja som teraz zistil, no presne teraz tam sú tí medálnici, že tam sa nachádza NPCčko Generál Grievous, no proste tak. A on proste ako, no on by vám mal dať proste nejaký, že lightsaber. Ako keď nie že, ono by vlastne, no ani neviem vysvetľovať, že on by vám mal dať za lightsaber nejaký, čo by to mal, nejakú mytickú snajperku, ale to teraz nejdem robiť. A vieš, za 50 shieldov vám dá 30, vlastne nie za 30 healov, za 30 životov vám dá 50 shieldov a to je cool. Lebo ja vám to idem ukázať, proste pozerajte, strašne je to výhodné. Teraz rozmýšľam, kde sa nachádza, tam hore, jo. Tuto hore, či kde sa nachádza, ja už absolútne neviem. Ja nie, to je cápek, to není NPC. Nie, netrafíš ma, kámo, teraz som mohol taký... Wow, poď, okej, poď. Lightsaber fight. Poď. Tu máš, kámo, neverím ti ani slovo. Že budeš so mnou kamarát. Sorry, kámo, ale nebudem s tebou kamarát. A ešte dostaneme banzot.
Čo sa stalo? Ten šmejd ho sejmul. Aha, no nevadí ako. No ale vedel som, že on by ma zradil, ale bol to medailoňak, no. Dobre urobil ten druhý šmejd. Ale ja to samozrejme sa musím nejak nenachytať. OK. A ideme teda teraz. By som chcel ísť za tým cápkom. Dobre. Kamo, dalo sa čakať, že nás proste, že on by ma potrolil. Lebo proste cápek. To pravidlo nefunguje, už si teraz nemôžete nájsť toľko trendov. Opa. Wow, hej, ti ako pomôže proti... Kamo, ultra OP. Jasné, kamo, on mi ho furt niekto vyžere. Kamo, to sa nedá, pokiaľ mi ho furt niekto vyžere. Pozerajte, aha. Takto si dám, že lightsaber swap tomu hovorím. Takto sa rýchlo obstávam. A no, radšej. To už nie je súčasť tej taktiky. Tam ale samozrejme on ako keby... Wow! To zhora nie, či odkiaľ to snajpí furt? Máme to odtiaľ niekde. To je moje auto, nie? Nie, to nie je moje auto. To je zase... Nikoho iného. No čo už, ideme to aspoň dohrať. Ale jo... Poďte sem, šmíň. Ukáž. Šmejt. Haló. Kamo, odkiaľ? Odkiaľ snajpí? Ešte sa... Kamo, odkiaľ? Odkiaľ snajpí? Ja neviem, ale to už som z toho jelen. Jasné, že zhora. Odkiaľ inak by snajpil? Ale jak môže vedieť, že... Kde som? Už ma trafí, už je to jasné. Už ma trafí, už sa nejak musím ísť. Myslíte si, že Nie. 19. To mi asi moc nepomôže. Poď. OK. Dobre. Dobre. OK. Teraz by som nejak mal ísť tam. Bez toho, aby ma snajpla. Alebo snajpol, či čo to je, ja neviem. Ale ma hneď sejme. Ty sprostý zase nie je, nie? Wow! What? Kde ste? No jasné. Kámo, šmenej taký. Aspoň sa pokúsim sejmuť. Dobre, poď. No poď 1v1, kámo. Poď. Jasné, ani raz sa netrafím. OK, poď. Dobre. Kamal, dobré uhyby má. Ale nie takéto. Tu máš. Kamo. What the hell, kamo, to je normálne, že najlepší fight, čo som kedy mal. Sniper versus. Kamo. To je úplne jak nejaký villain. Myslím, že ma chce zabiť. Nie. Kamo. Strašne otravný je. A ešte je tu jasné. Ešte to je ten boss, takže... Jo, je tam niekde. Dík bossík za to, že si mi ho odhalil. OS, kamo. On mi ho pomôže sejmuť. Si celkom myslím. Kamo, to je taký napínavý fight. Poď sem. Kde si? Tu si. Kamo, už prestaň zdrhať. Nie. On sejmol mňa ten boss. Kamo. Som nevedel, že ide za mnou. No, samozrejme, toto by bolo pre dneska všetko. Ďakujem, že ste video dopozerali až do konca a uvidíme sa na budúce. Takže čaute.